Čiže teraz si ukážeme tunak s mojím Tomínkom. Tomino, zakývaj. Ako sa zbierajú hodvábnice či pôvabnice. Už máme skoro plný kôš. No. A máme ďalšie. A tu sú ďalšie. Fajná. To až rovno nie. Čo budeme s toľkými robiť? Ešte aj túto. Dáme to na YouTube? Odrežeme. Ešte aj tu je malá. My to dáme na YouTube? Taká hebka. Dobre, pozor, aha. Pozor, krásne. Dobre. A ideme ďalej. Tu sú ďalšie. Takú nie, čo je ona, čo je vyvrátená. Na nožík. Odkroj one. Odkroj nožičky. Na zemi odkroj. Aby si nepichol tak. Aj z týchto ostatných. Plná lúka. Plná lúka. Pôvabníc. No. Teraz sa dá krásne vybrať. Hlavne mladé.